obezita, diabetes a srdcovo-cievne ochorenia prerastajú do epidémií. Aj napriek tomu, že cukrovku je možné včas diagnostikovať použitím cenovo nenáročného krvného testu, odhaduje sa, že až 50% všetkých cukrovkárov nie je zdiagnostikovaných. Medzi ďalšie dôležité nástroje patrí udržiavanie správneho krvného tlaku a primeranej hladiny cholesterolu. Je váš cukor v krvi v norme? Máte v norme krvný tlak a cholesterol? Nechávate si tieto ukazovatele pravidelne merať? Zdravá rastlinná strava spolu s primeranou fyzickou námahou, vyhýbaním sa tabaku a udržiavaním optimálnej telesnej hmotnosti predstavujú efektívne nástroje prevencie cukrovky a ochorení srdca. Tajomstvo zmeny spočíva v nasmerovaní všetkej energie tak, aby ste nebojovali proti starému, ale aby ste tvorili nové. Začať sa dá už dnes.